Ahojte priatelia, moje meno je Mišo Hucko a vítajte pri ďalšej časti nášho kurzu CE na kanále Informatika s Mišom. Dúfam, že sa vám môj kurz páči, ak ho chcete podporiť, prosím zanechajte like pod môjim videom, dajte subscribe a pošlite ho vašim priateľom. Chcel by som povedať, že ak sa zaujímate o programovanie, vrelo odporúčam môj podcast na mojom kompetoide, ktorý nájdete práve tu na YouTube, alebo taktiež na všetkých kvalitných podcastových platformách. Nájdete viac informácií teda v playliste na mojom kompetoide na mojom kanáli. V dnešnej časti sa budeme trošku viac venovať definícii a inicializácii premenných, to sme začali vlastne už v minulej časti. Čiže čo vlastne potrebujeme spraviť na začiatok je, že si vytvoríme nový projekt, klikneme na nový projekt, OK, zvolíme console application v tejto časti, dáme next a dáme tomu názov, hej, 003, 3 init def. Inicializácia definícia, čiže dávam create. Opäť mi to vytvorí nový projekt, je dobré, aby ste to tu videli. Fajn, čiže dnesná časť bude o premenných opäť. Ja mám vždy ťahák na druhom monitore, možno keď ma vidíte, že sa pozerám do druhého monitoru, tak som tu. Taktiež som si všimol, že v mojom predchádzajúcom videu je moja veľká hlava cez tento výstup spodnej časti, OK. Čiže teraz ho už dúfam, že budete vidieť, ospravedlňujem sa, nechal som to tu z nejakého dôvodu. Zlepšujem sa každým videom, každou časťou, takže som tu preto, aby som sa zlepšoval, kľudne mi napíšte vašu spätnú väzbu do komentáru. Dobre, v dnešnej časti si vytvoríme viacero premenných, čiže začneme tým, čo vždy, čiže include a stdioh a int main okrúhle zátvorky sem return 1. Fajn. Čiže v minulej časti sme sa bavili o celočíselných premenných a ukazovali sme si túto definíciu. Definícia je vždy teda na začiatku, tak ako ste videli, v minulej časti ja som si tu mohol vytvoriť tieto premenné a mohol som ich vytvoriť koľko chcem. Niekedy je také pracné dosť písať, že premena x, hej, bodkočiarka, int, premena y a tak ďalej. Tak C, čo vám umožňuje, je, že vy viete definovať viacero premenných v jednom riadku, napríklad z milej domácej úlohy vy viete spraviť, že hate a vdth v jednom riadku. Čiže takýmto spôsobom som si definoval dve premenné, výška a šírka na jednom riadku, ktoré sú typu integer, OK? Tak ako som povedal, tu môže byť medzier, koľko chcete, hej, v zásade sa tu dáva teda jedna medzera za čiarkou, čiarka vždy ide k tomu predchádzajúcemu členu a takto, hej, že môžete ich tu mať, koľko chcete, môže to byť x, y. Ďalšia z zaujímavých vecí je, že vy v jednom riadku viete definovať jednu premenu a zároveň druhú premenu viete definovať a zároveň inicializovať. To inicializáciu robíte pomocou rovná sa. Čiže napríklad vy viete povedať, že definoval som premenu hate, a zároveň som si inicializoval premenu with. Prečo je inicializácia dôležitá? Inicializácia je veľmi, veľmi dôležitá, aby ste chápali. Hej, že? Prečo? Lebo keď si vy takto definujete premenu, že čo sa teraz stane, to je dobrá otázka, že dáte, že print, dáte, že d, lebo to je celé číslo, tu dáte, že čiarku a printujete height. Hej. Toto je chyba. Je to chyba z toho dôvodu, že vy ste definovali height, aby to bolo úplne zjavné pre tých, ktorí sú teraz zmetení. To isté som teraz prepísal len na dva riadky. Hej. Čiže teraz sa snažím vypísať premenu height, ktorej hodnotu som nikdy neinicializoval. Že čo sa vypíše? Že čo by ste očakávali, že sa vypíše? Hej. Že ono, na prvý pohľad aj ten výpis, čo teraz uvidíte, bude dávať zmysel. Čiže ja keď toto teraz spustím cez Ctrl F5, hej, tak mi to vypíše chybu v tomto prípade a chybu mi vypíše, že initialized local variable height. OK? Čiže nejdem si to vypisovať. Hej. Čiže keď sa vrátim k tomu outputu, tak vidíte, že tu je initialized local variable height used. Čiže nechce mi to ani spustiť. Dobre? A toto je správne správanie. Avšak, ak napríklad programujete napríklad s iným kompilátorom, na Macu alebo na Linuxe, tak je dosť pravdepodobné, že sa vám toto spustí. A že sa vám tu vypíše nula. Pretože niektoré kompilátory očakávajú, že teda nulová hodnota, tá hodnota, ktorú nadobudne premena, keď je inicializovaná, je nula, ak je to integer. Ale to je nesprávne tvrdenie, alebo nemôžete sa na to spoliehať, pretože v C-čku existuje taký štandard, ktorý určuje, že čo sa má diať za nejakých podmienok. A ten štandard hovorí, že ak nemáte inicializovanú hodnotu premennej, tak neviete povedať, že aká bude tá hodnota. Preto vám to vypíše chybu, alebo v skutočnosti je to iba warning, ale mal by to byť iba warning, ale je to reálne chyba. Čiže vy vždy musíte, keď si vytvárate premenu, povedať, aká je jej hodnota. A vy to viete spraviť teda buď v jednom riadku, 3, hej, alebo toto, čo som teraz mal napísané, je takisto napísané aj toto, hej.
že nemusíte to písať do dvoch riadkov ako opičky, ale môžete to mať takto v jednom riadku, kde hovoríte, že height je 3, všimnite si, že tu je medzera, tu není medzera, toto je všetko v pohode, hej, ale mala by to byť medzera, alebo nemusela, záleží, že ako ste dohodnutí, hej. Čiže to je presne to isté, čo som tu teraz napísal, height, OK, a teraz keď to spustím, tak už s tým nebude problém a vypíše mi to trojku, hej, lebo výška je 3, OK. Ďalšia z dôležitých vecí je, že keď už ste raz niečo inicializovali, tak vy to môžete zmeniť. Vy teraz kľudne môžete povedať, že height je 127 alebo 123 na ďalšom riadku. Hej? Ale teraz už nemusíte znovu definovať tú premenu. Už nemusíte znova písať, že int. A toto by bolo nesprávne. Keby ste toto teraz spustili, že dvakrát ste definovali tú istú premenu na dvoch rôznych riadkoch, tak tu máte chybu. A tá chyba, opäť kliknem na output, tá chyba je, že height redefinition. Čiže redefinícia je tiež chyba, ale čo vy viete spraviť je, vy viete, že znova priradiť, toto je tzv. Priradenie, assignment, inú hodnotu, ok? Čiže teraz, ja som povedal, že height je 3 na riadku 4, to tu sú čísla riadkov, vypísal som to na riadku 6, ale na riadku 7 hovorím, že height je 123 a ja potom znovu viem vypísať tento height na ďalšom riadku a keď toto teraz celé spustím, tak raz sa mi napíše 3 a raz sa mi napíše 123 zároveň, lebo som tu nedal nový riadok, čiže aké tu dám nový riadok a Ctrl F5 spustím, hej, tak vidíte, že tu je 3 a 123, ok? Čiže tá assignment tej novej hodnoty môže nastať úplne na inom riadku, hej, keby ste chceli. Ďalšia vec, čo je dobre povedať, je, že C vám dovolí definovať premenu kdekoľvek. Napríklad aj sem, že vy teraz viete povedať, že int, a tu je nejaká nová premena, nazvem to x, aj keď to není správne nazývať x, a dám tu, že 4, a potom na ďalšom riadku vypíšem tú premenu, či tu nadáme zase lomeno n, a teraz na ďalšom riadku vypíšem tú premenu 4x, ok? Čiže toto vám dovolí C-čko spraviť, že na jednom riadku definície máte sem a potom tá definícia je niekde nižšie. Chcel by som povedať, že toto je taký dosť antipattern. V zásade v C-čku alebo v C++ sa odporúča definovať vždy na začiatku funkcie. Čiže to správne, čo by ste mali spraviť, je mať túto definíciu tej štvorky niekde sem, ok? Ďalšia vec, čo si môžete všimnúť, že ja tu dávam niekedy takéto prázdne riadky. Dávam to z toho, aby ste vedeli vizuálne odčleniť, čo sa deje na obrazovke. Závisí úplne na vás, že kde chcete dať nový riadok, kde nechcete. Štandardne sa to robí väčšinou tak, že táto definícia je zgrupená bez nového riadku, potom telo je zgrupené bez nejakých nových riadkov. Return sa zvykne oddeľovať jedným novým riadkom. Ono, ja ani sám niekedy neviem vysvetliť, čo píšem, lebo už mám taký, by som povedal, že taký inštinkt, že píšem to a dáva mi to zmysel, tak tu dávam nový riadok, hej, lebo to tak vizuálne lepšie vyzerá a dáva to potom celé zmysel. A keď kľudne píšete teraz kód a všetko píšete do jednej takej veľkej guče, hej, tak nič sa nedieje, všetko je v poriadku. Možno jednu vec by som povedal, že tieto, že v zásade C-čko ani nerozlišuje, že tam je nejaký nový riadok, či je alebo nie. Že vy keby ste všetko písali do jedného riadku a dávali medzi to tie bodkočiarky, tak by to celé tiež fungovalo, že teraz keď to spustím, tak to celé funguje. Že v zásade to C-čku vôbec nezaujímajú tieto biele znaky, tie medzery, tabulátory a nové riadky, keď používate správne tie bodkočiarky. Hej? Že C-čko to ani nezaujíma, ale sme ľudia a nie sme roboti a nevieme úplne čítať takú guču znakov, tak to pekne celé takto členíme pomocou tých nových riadkov a medzier, aby to dávalo zmysel. Hej? Čiže ja to znova takto pekne oddelím. Dobre? Fajn, možno by som ešte v tejto časti vám chcel ukázať jednu veľmi dôležitú vec. Keď používate funkciu printf, tak vy v nej napríklad viete vypísať aj viacero premenných naraz. Nie len jednu. Čiže vy čo viete spraviť je, že vy viete napísať, že printf, a teraz ja budem kombinovať text aj s výpisom, a viete povedať, že h is dvojbodka percento d, tu dáte, že nový riadok, a height is dvojbodka medzera percento d, tu dáte, že nový riadok, hej, a tu dáte, že x is dvojbodka d. A teraz, čo som tu spravil? Povedal som, že vypíš mi tento text, zároveň potom vypíš nejakú hodnotu premennej, ktorá je za čiarkou. Prvej premennej, ktorá je za čiarkou. Či dáte tu, že height, tak tu dáte height. OK? Ďalej som povedal, potom daj nový riadok, odriadkuj, napíš height is 2% D, druhá premena, čiže vy tu môžete mať premených, koľko chcete za tou čiarkou, hej. Že tu dáte, že vid. Height is, vypíš, odriadkuj, a potom mi vypíš x is, vypíš x. A odriadkuj, hej. Bodkočiarka nakoniec.
Čiže vy nemusíte písať tieto printy ako také zase opičky, hej, môžete to celé natrepať do jedného printu, niekedy je to nečitateľné, keď je to dlhé ak svet, hej, takže dávať pozor na to. A teraz keď toto celé spustím, tak vidíte, že H is, height is, X is. A teraz otázka, prečo je tu tento, táto medzera predtým? Hej, ja som sa sám pomýlil. Je to z toho dôvodu, že vy ste vypísali H hodnotu, odriadkovali a potom je tu táto medzera. Tá medzera je hneď za tým novým riadkom. Čiže ak by sme to chceli mať pekne zarovnané, tak to nemôže byť tá medzera, ale potom je to úplne nečitateľné. Ale tak, teda keď to teraz spustím, tak je to tu už pekne takto krásne odriadkované. Hej, tak. Aj keď sa tu teraz pozriem, tak vyzerá to skvelo, hej? Že nie sú tu žiadne problémy. Dobre, čiže to je na dne všetko. Vrelo odporúčam a teraz kľudne si prejdite túto časť znovu. Ak ste sa tak zamysleli nad tým, že čo sa tam vlastne deje, hej, skúste si vymyslieť nejaké vaše nové premenné, hej, napríklad môžete sa s tým úplne pohrať a vypísať si v printe aj 5 premenných. Uistite sa, že chápete, ako funguje tento nový riadok, že chápete, ako funguje tá medzera za tým novým riadkom a že prečo tu dávame percento D 3 krát, hej. Kľudne si skúste sa zamyslieť nad tým, že prečo toto poradie zohráva rolu, hej, že to mapovanie na tie špecifikátory formát špecifikátory budú v tom poradí, ako sú začiarkov, čiže prvé Dčko bude mať prvú hodnotu, druhé Dčko bude mať druhú hodnotu, čo niekedy môže viesť k úplným chybám, hej. Čiže skúste sa tak nad tým zamyslieť a uistiť sa, že tomu úplne rozumiete. To je na dne všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Moje meno je Michal Hocko, budem veľmi rád, keď zanecháte like, keď dáte odber na môj kanál a keď si vypočujete môj podcast na mojom kompetu ide. Ak by ste chceli podporiť tento kanál finančne, tak sa môžete pridať medzi mojich skvelých Patreonov. Link na Patreon nájdete vylinkovaný v popisku tohto videa. Taktiež ma poteší, keď zanecháte hviezdičku na mojom GitHube alebo si ma nájdete na sociálnej sieti LinkedIn. Takže ďakujem a verím, že sa vidíme v nasledujúcej časti.